A dali ste si... Nie, to nie sú klamstvá. To sú klamstvá, pán Matovič. Ja chápem, že vy ste schopní povedať čokoľvek, kedykoľvek a urobiť čokoľvek, aby ste dostali pozornosť. Teraz hovorím ja, prepáčte. Ale pán Matovič. Prosím vás, pán Matovič. A vy veľmi dobre viete, že prvé stretnutie... Ja chápem, že toto šaškarenie vám veľa dáva. To nie je šaškarenie. Ideme na detektor. Zajtra ideme na detektor. To je vaša univerzálna... Ale pán Železník povedal, že nikdy za ňou nebol. Pán Železník teraz ukázal SMS-ky od Mareka Blahu, od vašeho človeka, že hovorí o tom, že zožeň tú kočku, budeš mať dosť vaty na 4 roky. Ako každý človek, myslím si, že toto vie. Pán Matovič, možno by sme to mohli uzavrieť s tým. Ja viem dostať od vás, pán Matovič. Absolútne, čo to je za zavádzanie? Toto sú klamstvá na... Poďte na detektor teda. No a k tomu sa práve snažím dopracovať, keď sme pri tom detektore vidíte, ak sa z toho vlastne, akým spôsobom, skúsim dokončiť, dobre, neskačím prosím vás do reči. Čokoľvek, aby zaujal. Ako sa chcú z toho vyviniť? My na tieto otázky odpovedáme každý deň. Na útoky, ako my vnímame obyčajnosť človeka je úplne iný. Obyčajný človek je